odpadnem, akože v tejto fialovej vyzerá rovnako úžasne, ako v tej ich originál. A ja keď vidím, že Diana Rodriguez, mango v žilách, Kuba v génoch a sila v srdci, čo viac môže byť spojenie mňa, pretože môj tatino je Kubanec. Oli, môj tatino je Kubanec, moja mamina je Slovenka, takže je to 50/50. Kuba, Slovensko, Božkov, Diana, Ivetka, Gentle Jam. Musím to ísť okoštovať. Milujem toto ich balenie, ináč to je akože niečo mega. Odporúčam takto si to poriadne zamiešať, pretože ja som chcela, aby to malo takúto konzistenciu. Odpadnete a ja teraz tiež určite odpadnem. No poďme na to. Milujem, počúvajte. Toto je to, čo potrebuješ, keď máš nervy z celého dňa, tak večer si otvoríš tento džem, kľudne takto pretelkou, keď nemáš nervy ani sa ti nechce robiť palacinky ani lievance. Normálne si to otvor a bez hanby takto to jeď. A budeš spokojná. Prečo Dianin príbeh a prečo kombinácia mango, zázvor a Božkov rum? Ja si neviem ani predstaviť, že by som išla do inej kombinácie, pretože z ovocia veľmi mi je blízke a tak všeobecne by som povedala, že sa to ku mne hodí. Je to mango, pretože u nás doma od malička sa mango jedlo, pretože je to také niečo veľmi blízke Kube, je to niečo blízke detstvu môjho tatina a mám to veľmi spojené s ním, takže mango bolo úplne, že hneď. A prečo ten Božkov? No akože nebudeme sa na nič hrať. Ja nie som moc na nejaké fancy alkoholy a keď som si tak spomenula, že čo som bola kedy mala rada, keď som pila alkohol na vysokej škole, tak to bol práve tento Božkov a myslím si, že je to krásna súhra autenticity mňa a džemu, že na nič sa nehráme, je to proste Kuba, je to rum, ale je to slovenská klasika.